už bolo na čase. Ja viem, no. Ani neviem, čo sa stalo. My sme hrali a zrazu boli 3 hodiny. Robili sme si starosti. Rozumieš tomu? Hej, máte pravdu. Ak ma potrestáte, nebudem protestovať. No aspoň, že si tu. Si celý. To je podstatné. No, dobre, chlapče, môže si zláhnuť. No, tento raz ťa nepotrestáme, ale na budúce... Ďakujem. Vy ste najsuprovejší rodičia na svete. Ty čo si urobila? Ja čo som urobila? Tento raz bol rad na tebe. Ty si mal robiť zlého. Hej, minule som to bol ja. Majo, minule som robila zlú ja. Dobre, ale každopádne na budúce je rad na tebe.